Dobrý den. Takže dneska netradičně jsou vybaveni dvomi prezentérmi, dvomi obrazovkami a dvomi různými prezentáciami, které zkusím ale spojit dokopy, tak to vznikla taká jedna message, kterou vám chceme povedať. To je právě to, že uvádzame v podstatě v tom istom termíně dva nové modely, alebo facelift Clia a nový Megane Grand Tour. Takže já pevně doufám, že v těch testovacích jazdách jste postrehli veľa zmien, ale aj to, že sa jedná o nový model a práve Megane Grand Tour. Dovolte mi začať teda Clio, keďže Clio bolo prvé, ktoré prišlo na slovenský trh a vlastne dostalo teraz taký krátky facelift, tak na začiatok vám ukážem takú krátku genézu tohto modelu. Takže keď ste správne počítali, tak je to Clio 4. generácie. 4. generácia aj preto, lebo Clio je veľmi obľúbený model, ktorý je pre Renault model najpredávanejší celosvetovo. Je to vozidlo, ktoré je líder v segmente B v Európe. A čo je u neho zaujímavé, tak v rámci celosvetových predajov sa od jeho uvedenia predaje stále zvyšujú, čo je trošku iné proti štandardnému životnému cyklu, kedy vedete model, predaje rastu, potom ten model začína trošku stárnuť, tak zase klesajú. Je vidieť, že Clio je veľmi oceňované našimi zákazníkmi, našli si k tomu k nímu svoju cestu a predáva sa veľmi dobre. Aj preto prinášame facelift, ktorý je povieme taký decentný, ktorý vylepšuje stávajúce Clio, ktorý dodáva viac kvality, ako interiéru, tak exteriéru a rozširuje trošku ponuku výbavy a ale to vám prezradí na ďalších slajdoch. Tak, co týka Clia, tak jedná sa o facelift, o fázu 2, to znamená, že tam také menšie detaily. Vrátim sa možno úplne k začiatku, že Clio vychádza z takej tej margaretky, ktorú navrhol Laurens van den Acker, kde Clio znamená lásku, to znamená taký ten najväčší životný zvrat, by som povedal, alebo najväčšie zamilovanie sa. Je to vlastne koncept Desire, ktorý sa pretavil do Clia a vlastne v tomto lístku tej margaretky aj pokračujeme ďalej. To znamená, že Clio sa zmenilo sa hlavne v detailoch prednej a zadnej masky, predu nové svetlomety, nová predná maska, nový nárazník a vzadu tiež svetlomety a tvarovanie zadného nárazníku. Clio je dostupné ako v verzii krátkom, tak v verzii kombi. A práve novinkou je, že do segmentu E prinášame LEDkové svetlomety LED Pure Vision, to znamená, Clio dostáva technológie z vyšších segmentov, tak ako ste u Renaultu zvyknutí. A v rámci tej zadnej časti Edge Lightning svetlá, ktoré sú tiež LEDkové. A celkovo vlastne podtrhujú ten design, svetelný podpis, ktorý sme uviedli pred pár rokmi. To znamená, ten svetelný podpis 2DC, ako vpredu, tak aj vzadu, je viditeľný aj na Clio a jednoznačne ho identifikuje ako Renault s týmto jedinečným svetelným podpisom. Clio je dostupné v 10 farbách, z toho 4 farby sú úplne nové. Predtým, než sa pozrieme na interiér Clio, tak vám predstavím z pohľadu dizajnu nový Megane Grand Tour. To znamená, poprosím upriť pozornosť na druhú obrazovku. Megane Grand Tour podotknem iba to, že od začiatku o ňom bolo uvažované ako o verzii, ktorá bude na trhu. Už na začiatku to bolo dizajnované ako samostatná karoseria. Nevzniklo teda iba predĺžením 5-dverového hatchbacku, ale vlastne bolo myslené na to, že aj to používanie auta je trošku iné ako pri 5-dverovom hatchbacku. Čo sa týka výzoru, opäť stretneme sa s LED svetlomety s podpisom C, ktorý som práve prezentoval pred chvíľkou pri Clio, to znamená podobné znaky. V rámci tej zadnej časti tiež Edge Lightning a zároveň vlastne dá sa povedať permanentné svietenie v tej zadnej časti, takže táto je oveľa lepšie viditeľné na ceste.
plynule budeme pokračovať Megane, čo sa týka interiéru, ten je podobný ako ako ste videli na 5-verovom, väčšina z vás už ho mala možnosť vyskúšať. Zase dôraz na kvalitne vybrané materiály na licovanie. Veľmi dobre tvarované sedačky s dvojitou penou hustoty, a zároveň aj lepšie tvarovanie bočníc a lepšie vedenie. Celkovo Megane Grand Tour prináša komfort, tak ako ste zvyknutí aj pri Megane Hatchback. Čo sa týka rozmerov, nový Megane narastol skoro o 27 cm, to znamená, zväčšila sa jeho dĺžka. Zároveň sa nám až o toľko nezvýšil, lebo je iba o cm vyšší ako 5-verový Megane. Iba pre vaše porovnanie proti Megane 3, to znamená jeho predchodcovi, je nižší asi o 5 cm a zároveň je trochu širší, to znamená, že mu dáva lepšiu stabilitu na ceste, dostáva taký športovejší výzor a je, by sme povedali, veľmi pekným nástupcom predchádzajúcej generácie Megane. Čo sa týka dĺžky kolies, tak tam je vlastne narastol o 43 cm, to znamená na vyššie 4 cm, čo sa nám vo finále prejaví aj v vnútornom priestore, lebo už pasažieri na zadných sedlách majú priestor 216 cm v oblasti 163 m v oblasti kolie a zároveň získali na hlavu trošku viac miesta práve vďaka karoserii kombi, ktorú Megane Grand Tour reprezentuje. Kombi samozrejme znamená veľkú variabilitu, to znamená batožinový priestor u Megane Grand Tour 521 litrov merané metodikou VDA. Tento objem sa samozrejme dá využívať rôznymi spôsobmi, takže Megane Grand Tour ponúka aj variabilitu v rámci interiéru, ako napríklad rozdelenie batožinového priestoru, schovanie roletky, prípadne máme aj Easy Fold systém, ktorý vlastne jedným zatiahnutím páčky umožní sklopiť sedadla a vieme si tam urobiť aj rovinu. Pri sklopení sedadiel dostaneme vnútorný priestor až 1500 decimetrov krychlových, opäť merané metodikou VDA. A keďže je to Grand Tour, ktorý vždy býval taký variabilný, tak nám vlastne umožňuje vytvoriť, ako už som hovoril, rovnú plochu vzadu a následne sklopiť aj predné sedadlo. Je to opcia, ktorá sa dá objednať. Pri sklopení zadného sedadla sa dajú prevážať predmety dlhé až 2,7 metra, čo povedzme na klasické auto je veľmi dobré číslo. V rámci Megane Grand Tour ponúkame pre tých, ktorí potrebujú ešte trošku viac, aj možnosť objednať si ťažné zariadenie. Je to skryté ťažné zariadenie, ktoré sa vlastne dá vyklopiť z vnútra z kufra. Toto ťažné zariadenie sa objednáva ako príslušenstvo, to znamená, montuje sa u dílera, veľmi jednoducho sa vyklápa, tak ako aj zaklápa. Dá sa to celé urobiť v podstate nohou, pokiaľ je človek trošku zvyknutý na toto ovládanie. No. Predtým, keď sa dostávame k asistentom, tak ja sa vrátim zase naspäť ku kliu. Takže čo sa týka interiéru, máme tam hlavné zmeny, ktoré sa týkajú kvality, ktoré sa týkajú materiálov, ktoré sú tam použité. Sú oveľa, povedzme, lepšie navrhnuté a hlavne sa zmenil vlastne samotný volant, ktorý má vodič u seba, ale pred sebou. Zmenili sa výduchy klimatizácie, je tam prerobená hlavice, riadiaci páky, bočnice v odberách a v neposlednom rade aj sedačky. Vy, čo ste jazdili Clio, tak ste možno zaznamenali, že sedačky sú oveľa lepšie tvarované, sú, povedal by som, kvalitnejšie urobené, tak ako aj pri iných modeloch Renault poskytujú lepšie držanie tela a zároveň sú aj viac tvarované.
Clio ponúka aj možnosti personalizácie. Tí, ktorí vidia na streche také tie bodky, tak to je jedna z možností personalizácie, napríklad strechy a spätných zrkadiel, to je taká tá exteriérová, je tam myslím, že 5 alebo 6 možností exteriérovej a plus zároveň je možné si k tomu zvoliť aj personalizáciu v rámci interiéru, to znamená vybrať si farby a skombinovať to vlastne. Je tam zhruba okolo 30 kombinácií, ktoré si zákazník môže vybrať a tým si urobiť svoje Clio jedinečné. Clio vo fáze 2 preberá práve technológie z vyšších segmentov, to znamená, že ku Clio sme teraz pridali predný parkovací senzor, ale vlastne bočné parkovacie senzory, to znamená, že Clio dneska už má 360 stupňové parkovacie senzory a s tým vlastne sme umožnili mať aj Easy Park Assist, ktorý vlastne v Clio teraz umožní zaparkovať v troch rôznych módoch, to znamená pozložne, kolmo alebo šikmo. A je to vlastne technológie, ktoré sme predstavovali pri Espace, Talismane a Megane, tak teda vlastne prichádzajú aj do Clio. Zároveň v Clio je možné si objednať zadnú parkovaciu kameru, takže parkovanie môže byť hračkou pre každého. V rámci tých technológií sa nám trošku rozšírila aj ponuka multimediálnych systémov alebo navigačných systémov, a to o systém RNGO, ktorý si možno pamätáte, sme prezentovali pri Twingu, čo znamená, že vám stačí mať svoj smartfón, stiahnuť si aplikáciu RNGO, pripojiť vlastne k automobilu a viete fungovať s touto aplikáciou. Alebo je tam klasický MediaNow, ktorý sme zvyknutí, alebo je možné už si objednať priamo aj systém Arlink. Vrátim sa k Meganu a tuto poviem veľmi skrátke veci, ktoré sme vám predstavovali pri Megane, tak ako aj veci, ktoré som teraz hovoril pri Clio, sú dostupné samozrejme Megane Grand Tour, takže či už to sú ADAS systémy, či už to je head-up display, digitálne zobrazovanie alebo strešné okno, toto všetko nájdete aj v novom Megane. Samozrejme systém Multisense, ADAS, ovládanie bezpečnostných systémov, pomocných vlastne a ostatné funkcie ako je navigácia a audio. Cez Multisense, ako dobre viete, si môžete nastaviť v rámci automobilu až 5 modov a tieto módy vlastne menia správanie vozidla keď správne počítam, tak je to 9 až 9 odozvách, ktoré vám dáva, či už je to klimatizácia, osvetlenie, odozva, riadenia, alebo manévrovať nehnuteľnosť for control. Zároveň iba pripomeniem, že Megane tiež disponuje širokou paletou ADAS bezpečnostných systémov, ktoré už poznáte a máte vyskúšané. Easy Park Assist tiež ako na Clio, tak ako som pred chvíľkou prezentoval. A v Megane Grand Tour je možné si objednať tiež prémiový systém Bose ozvučenia. A práve to je novinkou, ktorá prichádza aj do Clia, lebo Clio ako prvé vozidlo v tomto segmentu má takýto prémiový audiosystém, kde si vlastne môžete teda objednať audiosystém Bose aj v Clio. Tak budem pokračovať Meganom. Čo sa týka motorizácií, máme tam 4 Energy motory s tým, že základný motor je SCE o výkone 100 koní s 5 stupňov manuálnou prevodovkou a potom tam sú Energy motory TCS100, 130 a ktoré sú 6 stupňov manuálnou prevodovkou alebo Energy TCS130 s dvojspojkou EDC prevodovkou a na verzii GT motor Energy TCR-205 s dvojspojkovou automatickou prevodovkou. U Clia máme tých benzínových motorov trošku viac a tá paleta v podstate vychádza od atmosférickej 1.2, o výkone 75 koní, kde sa dostávame cez 90, 120 koní až k verzii Clio RS, kde začíname na 200 koní a verzia RS Trophy má 220 koní. Čo sa týka dieselových motorov,
je tam osvětěna 1.5, výkonně 75, 90 a 110 koní. 75-koňová a 90-koňová varianta je spokojená s 5-stupňovou manuálnou prevodovkou a 110-koňová je s 6-stupňovou manuálnou prevodovkou. U Meganu máme v ponuke těž 1.5 motory DCI 90 a 110 s 6-stupňovou manuálnou prevodovkou, DCI 130 s 6-stupňovou manuálnou prevodovkou. Do budoucna, pravděpodobně budoucí rok, budeme uvádzat Hybrid Assist, který byl teraz představovaný vlastně plynovou Scenicu a Grand Scenicu. A ten bude těž s motorem DCI 110 a 6-stupňovou manuálnou prevodovkou. A potom máme vlastně dvě automatické prevodovky, DCI 110 a DC6-stupňová a na GTčku DCI 165 a těž 6-stupňovou rychlostpojkovou automatickou prevodovkou EDC. Na Clio budeme ponukat verziu GT Line, čo je vlastně změna oproti minulé fáze, když jsme měli verziu GT, tak teraz vlastně ponukáme paket GT Line, který bude dostupný na viacerých výbavách a bude iba na zákazníkovi, či chce paket exteriérový, interiérový, alebo či chce taký full paket, který z toho auta robí ještě krajší autíčku. Takže předtím, než se pustím do KRS, tak ještě no, dovolte mi zastavit se o Megane, kde právě těž povím, že Megane Grand Tour bude těž, respektive je ponukaný vo verzii GT. Verziu GT poznáte velmi dobré. Myslím, že většina z vás mala možnost si ji otestovat a ty ohlasy jsou velmi pěkné, takže jsme velmi rádi, že tato verzia je na Grand Tour. Co se týká GT, tak samozřejmě specifický design, který vidíte jako už jinou přední masku, nasávání vlastně tam, kde by měly být hmlové světla, napadení brzd, 18-palcové, 17 alebo 18-palcové specifické disky a z té zadní strany GT poznáte podle zadného difuzoru s jedním výfukom a vlastně je tam i badge na boku, který hovorí o tom, že sedíte v vozidle, které bylo dotknuté rukou Renault Sport. Co se týká interiéru, tak v podstatě interiér je tak, jako ho poznáte z Pepperové verzie, s tím, že je tam dost připomínek toho, že se jedná o RS-ové alebo o auto, které bylo vyladěné divizio RS Sport, takže čímž je to športový volant s logom GT, športové sedačky, které jsou těž gravírované v tou šachovnicou RS. Automatická prevodovka, děkujem. A samozřejmě potom budíky, které jsou těž v specifickém designě RS. Samozřejmě Megane GT ponuká tak jako 5-dverový natáčení funkcionální to natáčení všech 4 kolies, to znamená i na Megane Grand Tour se střetnete so systémem for control. Iba pre vaše rýchle pripomenutie, záleží podľa zvoleného módu, jak sa natáčajú predné zadné kolesa. Pri štandardných módoch sa to mení pri 60 km rýchlosti, v športovom móde sa to mení pri 80 km rýchlosti. Verzia GT nemá mód Eco, takže môžete si užiť viac zábavy práve s tlačidlom RS Drive, ktorý vám umožní místo modu jako si zapnout mod RS Drive, čo vás přitmí vlastně jako športovějšího režimu a užít si viac takovou tu zábavnější jazdu, pokud to podmínky samozřejmě dovolují. A předtím, než vám povíme vlastně už jedný z posledních slajdů, co se týká Megane Grand Tour, tak se vrátím v tom výkoně zase naspäť ku Clio RS, lebo Megane GT ponuká vlastně 205 koní v benzínovém prevedení, 165 koní v dieselovém prevedení. Ale Clio RS nám začíná už hneď na 200 koňoch. S tím, že ten nový design se samozřejmě prejavil aj na této druhé fáze. Hlavně na té předné části, která viac evokuje monoposty Formule 1. Jsou tam aj nové 18-palcové disky. A jednou z noviniek je RS Vision, ako nazýváme tieto predné svetlá v tej prednej maske, ktoré sú zložené vlastne z troch častí. To, že evokujú šachovnicu Renault Sport, myslím, že všetci vidia, takže
vás to tiež samozrejme páči. A v podstate tieto svetlá plnia tri funkcie. Je tam, sú tam hlové svetlá a vlastne prisvedcovanie do zákrut. Sú v tom obrysové svetlá a sú v tom aj prídavné diaľkové svetlá, ktoré v kombinácii práve s Pilot Vision dávajú veľmi krásne svetlo na ceste v noci. Odporúčam, keby to mali možnosť, určite si vyskúšať. Je to veľmi pekný zážitok. Ako som hovoril o motorizáciách, tak Clio RS má 200 koní v spojení s 6-stupňovou dvojspojkovou prevodovkou ADC. Zároveň prichádzame s verziou Trophy, ktorá má 220 koní, tiež dvojspojkovou a automatickou prevodovkou ADC. A zároveň vlastne Trophy sa stáva takým našim okruhovým šampiónom, keď to nazveme. Lebo má veľmi pekné parametre, zrýchlenie z 0 na 100 za 6,6 sekundy, pevný štart na 400 metrov 14,6 sekundy, maximálna rýchlosť 235 km za hodinu. Novinkou pri verzii Trophy je vlastne výfuk Akrapovič, ktorý bol navrhnutý práve pre túto verziu. V tom športovom mode sa chová úplne fantasticky a myslím, že každý z vás ako novinár, keď je mať možnosť vyskúšať si, tak ocení zvuk, ktorý toto auto dokáže dávať, tak ako aj športový výkon. Dovolte mi ešte také zastavenie na troch slajdoch pri podvozkoch, lebo vlastne máme v ponuke verziu Clio RS, ale aj Trophy, ale vlastne športový podvozok na Clio RS má povedzme tieto parametry, ktoré sú tu. K tomu športovému podvozku si viete sa rozhodnúť pre podvozok Cup, ktorý je proti športu ešte trošku pritvrdený, ktorý má ktorý má tvrdšie pružiny, že sme hovorili, ktorý má tvrdšie pružiny. A potom vlastne prichádza verzia Trophy, ktorá je ešte proti Cupu znížená vpredu o 1 cm, vzadu o 2 cm. Má práve tie tvrdšie pružiny ako vpredu, tak ako aj vzadu a celkovo je ešte pritvrdené alebo nastavené o ďalších 15-20% proti štandardnému podvozku. Takže milovník športových jazd alebo dobrej jazdy si vie vybrať až z troch podvozkov na Clio a tým pádom si urobiť auto presne podľa seba toho využívania, ktoré potrebuje. Či už je to auto na každodenné jazdenie, alebo či je to auto, ktoré je možno viac určené na okruh. Každopádne poďme k uvedeniu na trh. V podstate Clio sa predáva už od nejakej polovice septembra v štyroch verziách Live, Advantage, Limited a Intense od vlastne 8990 eur. Verzie RS a RS Trophy v ponuke od 22 290 € s 5-ročnou zárukou Renault, ktorú ponúkame. A tak ako som spomínal, máme aj verziu GT Line, ktorá vlastne dáva verziu, máme opciu GT Line, ktorá dáva možnosť či už exteriérového alebo full paku GT. Teraz teda vyšší v cene od 350 alebo od 590 € podľa verzie. Pri Megane začíname predaj v oktobri, to znamená pred pár dňami sme vlastne oficiálne začali predaj, dorazili auta dealerom a sú k dispozícii či už na testovacie jazdy alebo na vyskúšanie, alebo iba na pozretie. Ponúkame vlastne 5 verzií, Live, Zen, Intense, Bose a verziu GT. Live začína na cene 13 990 €.